Ukážka z realizovaného projektu Salus Smart Home. Termoelektrické pohony Salus T30NC sa súčasne otvárajú pre kúrenie aj chladenie. Reguláciu teploty v celom objekte zabezpečuje 5 termostatov Salus SQ610, ktoré komunikujú cez dve svorkovnice Salus KL08NSB. Pre správnu funkčnosť a ovládanie pomocou aplikácie Salus Premium Lite je použitá univerzálna brána Salus UG800. Pripravíme vám bezplatný návrh regulácie vykurovania a chladenia v ekosystéme Salus Smart Home na mieru. Pošlite nám pôdorys a my sa postaráme o zvyšok. Akcia platí do 31. augusta. Výhradným distribútorom značky Salus je spoločnosť Thermocontrol s dlhoročnou tradíciou, ktorá zabezpečuje odborný predaj aj poradenstvo. Thermocontrol. Poskytujeme vám komplexné riešenia pre radiátorové, podlahové, elektrické, teplovzdušné a kombinované vykurovanie. S nami nájdete riadiaci systém pre akýkoľvek typ vykurovania.